What's up? Ja som Jesse Splashman a chcem sa opýtať, či chodíte do školy, či zajtra nastupujete do školy. Robím v P-centre, kde si aj bol. Čože? Cením, vidíte, tak už máme druhého človeka, čo bol so mnou vo videu. Dobre, a keď si chodila do školy, lebo ja zajtra idem, hej, to sú seriózny problém, seriózna otázka, že čo mám ráno spraviť, aby som sa ako keby nahypoval, že aby som mal takú energiu, že čo tebe pomáha, že či energetiak, alebo káva, alebo či si mám dať tie gumový macikov na kluby. Áno, tomu Lajno. Dobre, takže a chcem sa opýtať, že jak sa darí v tom P-centre. Oni predávajú nie zvieratá, akože, ale aj zvieratá a veci pre zvieratá, takže sa starajú o prírodu a tieto pičoviny dôležité, takže zarepujeme pre nich. No, teraz vidím, tu máš kyticu a viem, že nepredávaš pizzu a robíš to pre zverinu, ej, a cicinu, neskočíš barkomu, lebo ty máš vyjebanú úroveň, tomu ver a zároveň tak oheň plujem ver ako vyjebaný drak, tomu ver, je to tak, v tvojom obchode je že vraj aj rak a že vraj aj drak a že vraj aj pes a že vraj hoci kto a toto je Jesse Splash a budem z tohto raz zarábať cash. Dobre, tak maj sa krásne, čau. A nech sa vám darí a pozdravujeme všetkých zvieratá. Alebo ja som iný druh zvieraťa. Ahoj!